pískaj! Na druhú, priraj! Čo si ty normálny? Poď. Veď mu prihraj, no tak! Na to sa fakt nedá pozerať. Ja by som sa na to pozrel rád. Nie každý môže vidieť to, čo ty považuješ za samozrejmosť. V najbližšom kole Niké ligy znamená každý rohový kop 200 eur pre bielu pastelku. Poď. Gól! Dali sme gól. Videl si to? Normálne,